ďalšiu krásnu časť nášho školského dvora a ním je školtánok. Ja sa rada do takých aktivít pridám a nejak tak z toho vyšlo, že sme urobili projekt spolu s pani riaditeľkou. Nejako sa stretli dvoje nápady a dali sa dohromady. Ja by som bola rada, keby školtánok ostal v takom stave, že nebude potrebné nič obnovovať, ale je kopu nápadov, ktoré mám ďalšie a napríklad by som bola rada, keby sme ešte obnovili záhradu, aby to bolo viac stromov. Maľučička malá, sladej kolísočke ma sme kolísala. No, projekt je určite super a myslím si, že práve nadácia SPP hodnotila tento projekt aj tým, že ste sa síce neumiestnili v prvej peťke v rámci hlasovania, ale nadácia SPP váš projekt ocenila a dostali ste špeciálnu cenu, čiže myslím si, že to už svedčí o tom teda, že váš projekt a celý tento nápad školtánku je výborný. Ja osobne som veľmi rada, že je školtánok, náš školtánok. Vítam každú aktivitu, ktorá povzbudí naše deti, aby sa rady učili. A preto sa teším, že akurát do tohto teplého obdobia, ktoré prichádza, budú môcť deti výjsť počas hodiny von a v prírode sa učiť. Projekt školtánok hodnotím veľmi kladne. Som veľmi vďačná za každý jeden hlas k tomu, aby niečo také mohlo vzniknúť. Myslím si, že to ocenia naozaj tak ako deti tejto školy, tak aj rodičia, že sa budeme môcť častejšie spolu stretávať v tomto príjemnom prostredí a veľmi to vyspolujú aj k zavedeniu školy. Na školtánku sa mi najviac páči, toto som ešte na škole nevidel, teším sa hlavne na učenie, ktoré tu bude. Som ešte zvedavý, čo tu bude. Je to dobrá atrakcia pre také deti, ktoré prídu na ihrisko a niekedy idú vonku, musí sa tam posiedeť, zahrať karty a dúfame, že sa to nezničí. Mohla by sa tam vyučovať slovenčina, najmä literatúra, lebo to by tomu textu dodávalo také príjemné prostredie. Ďalej dejepis a hlavne biológia. Biológiu si asi najviac tam viem predstaviť. Budeme sa tam vlastne učiť cez leto a tak, že vlastne budeme nielen v tej škole, ale budeme aj vonku mať všelijaké aktivity. Na základnej škole Ľudovíta Fulu sa dnes otvoril školtánok. Dúfame, že nám dlho vydrží. Pre televíziu Full TV Daniela Haneková.